Som veľmi rád, že ako poslanec z výboru pre regionálny rozvoj som tento týždeň mal možnosť privítať tu na pôde Európskeho parlamentu dve slovenské skupiny. Teraz prebieha jeden významný týždeň, ktorý sa volá Open Days, otvorené dni pre regióny Európy. Až 300 regiónov Európy vyslalo tu dnes svojich zástupcov, svojich reprezentantov, poslancov vyšších územných celkov, predstaviteľov miestnej samosprávy a regionálnych vlád. Aj zo Slovenska prichádzajú tu skupiny z Prešovského, Žilinského kraja, ale aj z Nitrianskeho kraja. Práve s nitrianskými poslancami vyššieho územného celku som si dal stretnutie tu na pôde Európskeho parlamentu. Venoval som sa ich otázkam, odpovedal som na ich niektoré problémy a hlavne sme si povedali aj, kde sa nachádza Európsky parlament vo vzťahu ku regionálnej politike a kohéznej politike do budúcna. Samozrejme, dotkli sme sa aj čerpania eurofondov a som veľmi šťastný, že nitrianskí priatelia a predstavitelia z VUC sa na mňa obrátili ako na svojho europoslanca. Výrobu elektriny na Sahare budú umiestnené, bude to vlastníctvo Európskej únie, len to tam bude teda ležať. Návšteva európskych štruktúr pre regionálneho poslanca si myslím, že má veľmi veľký význam, pretože určite v mojom živote platí, je lepšie raz vidieť a počuť na mieste od konkrétnych ľudí, ktorí tu konkrétne pracujú, ako to študovať na diaľku doma. Takže pre mňa to znamená pochopenie práce, pochopenie možno pravidiel a uvedomenie si jednej vážnej veci, že ten Brusel, na ktorý všetci sa tak vyhovárame, aké to je komplikované a zložité, je komplikovaný a zložitý pre všetky krajiny rovnako. A keď je niekto úspešnejší v zapojení sa do práce štruktúr, čerpania fondov, ktoré nám Európska únia umožňuje, je to len preto, že je lepšie zorientovaný v danej problematike a pretože je pripravený pracovať a uchádzať sa o čerpanie a o možnosti, ktoré tá Európska únia momentálne Slovensku ako členskej krajine dáva. Je to z môjho pohľadu veľmi rozhodujúce poznanie. Netreba sa báť, ale rozhodne ani netreba čakať, že musím sedieť doma a nejako to ku mne príde. Musíme byť aktívni, hľadať možnosti a hlavne tie možnosti nakoniec aj využívať. Open Days a stretnutie s europoslancom alebo s eurokomisárom, ktoré sme uskutočnili v týchto dňoch, nám pomáha sa lepšie zoznámiť a pochopiť celý systém fungovania aj Európskeho parlamentu a konkrétne k nášmu kraju nám teda v našej činnosti vypomôže lepšie vyhodnotiť, efektívnejšie využívať potenciál, ktorý náš kraj má, aj cestou lobbingu, cez ktorý vlastne sme túto nejaké tie kontakty získali, tak ten lobbying nám v tomto pomôže. Som veľmi rád, že tento týždeň tu boli aj dámy učiteľky, ktoré predstavujú taký výkvet z Banskobystrického kraja v oblasti metodických centier. Zaujímali sa o prácu europoslanca, stretol som sa s nimi v takej polhodinovej diskusnej chvíli a išli sme aj do jednotlivých výborov, aj do pléna parlamentu, kde padali ďalšie otázky na prácu europoslanca. Som rád, že vlastne ľudia, ktorí prichádzajú sem do Európskeho parlamentu, nachádzajú si svojho europoslanca, kontaktujú ho a toto bol taký ideálny príklad interakcie medzi touto skupinou a mnou, ktorý pochádzam práve zo Stredoslovenského kraja. Boli chytení pri nejakom trestnom čine? Pre mňa je veľkou vzácnosťou, že som sa mohla zúčastniť tuto v Bruseli a navštíviť Európsky parlament, lebo si myslím, že naozaj raz vidieť je viac ako 100-krát počuť a myslím si, že na to, aby som študentom mohla niečo o tom povedať, oboznámiť ich s týmito vecami, je naozaj potrebné sa originálne na tomto zúčastniť, takže veľmi sa teším. Mne to veľmi veľa dalo, ako fungujú európske inštitúcie, tak dúfajme, že to budem vedieť pekne podať ďalej a že to veľa študentom dá.